No. Do koľky máš prestávku? Kafe 3/4 na 1. Hej. Aha. A čivonka? A on je a teraz je tam chladno. Tu je aký vietor. No. Máš? Maja sa hodí. No, tak to. Ale neviem, ako bez, ako takto. Aha. Aha. Tam ti berem veci, čo je tu v kuchyni. Po obývačke. Všetko tvoje veci. Aký mobil? Nie. Nie. No neprišlo nič, a ja som doma. No. A kde máš mobil? 18. novembra v Žiline, 19. novembra v Košiciach, 20. novembra v Bratislave. Nespievaj si pre seba, zaspievaj všetkých. Prihlás sa na Neprišlo nič? 2018 do pesen. Aha. A čo mi kúpiš?